No čau, pozeral som trošku tech, mám tu spravený science, krásne zautomatizovaný, celkom rýchlo to ide. No a pozeral som tech. Určite je sulfur, prvé. Kľudné baterky, to tiež budem potrebovať. Toto chcem, ale počkaj, k tomu potrebujem ešte toto. K tomu potrebujem silikón. Aha, ty vole. Ty vole, tak dobre. Toto chcem, toto chcem. Toto chcem, lubrikant chcem. No. Cieľ. Cieľ je. Toto robotics a construction robotics. Aby sme mohli postaviť city bloky. No a medzi tým tu nejak musím postaviť hub. Tu na ešte bude sa rozširovať možno smelting. No niekde. Tak po ten iron. To by šlo. A začnem už tu. A potiaľ to bude stačiť smelting si myslím. To je v pohode. No trošku nám tu radary som mu nepostavil nejaké pred odchodom včera. Toto budeme potrebovať. Není to ďaleko, super. Toto tiež budem potrebovať. A nejaké vlaky by som tu už mohol postaviť. Nič, ale k tomu potrebujem stejne toto. Aha, a ten ďalší science pack. A to chce sulfuric acid. Advanced circuit. Dobre, čiže červené musím postaviť ešte. Týma. Je, a tu na už je tá voda do piče. Co teraz? Ty vole. No landfill mám, ale ja som na tom zostanem, ale musím začať stavať landfill. To je prvé. Som vôbec live? Sa pozriem. Som. Super. Tak. Ten výskum to nejak ide. To som rád. Ten močiar to bude ešte zaujímavé. A tak tady to väčšinou... No, a
tá je to väčšinou povedané kolajnice, tu nabudem ste ťažiť len tie irony, to je také zaujímavé. To ešte keby tu boli bajtery v tých močiaroch, ty vole, to je jak Good Morning Vietnam. Tie vlaky, tu v tých močiaroch. A o Vietname jazdili vlaky, dobré no. A čo ja viem, Vietnamci možno majú vlaky. Landfill. Landfill, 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 landfill. Tak, presne tak. Jaký je rozdiel v tom recepte? Možno, že je lacnejší. To je možno lepší, fakt lepší recept. To vyskúšam. A v čom sa to robí? Assembling machine 2. Aha. Chcel by to auto, ale auto úplne obídem. Bude to efektívnejší spôsob prepravy. No, toto môžem vyhancraftiť. To je super. Tak, no. Tu budeme sa aj vyfiltrovať tie belty. A to nevadí. No jak je to. Čo ti zajebalo? Toto by to možno nebolo zle, ale... vyťažiť. Ale... A budem sa chodiť, mám piči.
Na tomto belte tiež bekov, čiže na všetkých beltoch bekov. Spomalený som. Hrozne som spomalený. No ten výskum ide, paráda. Čiže potom toto. Ja to už sú modré. No ale to nevadí. To poviem zautomatizovať. No, spravím ten hub. Tak medzi tým sa môže robiť. Medzi tým sa môže robiť do čo iné. Toto tiež dám do hubu. Metals to nemám. To nemám. Čo to bere za fuel, ten vlak? To má aj equipment grid? Aha. To môže byť zaujímavé. Ty ale... No určite chcem vlaky vlastne. To chcem určite. To je tiež priorita. Stakovacie takisto. Minery. Čo? To nebudem handcraftiť. Či? Tých pár minerov spravím. Toto tu treba. Ten kol sa moc nehýbe. A ten stone by sa potreboval, aby sa hýbal non-stop. Ale nechcel. Tak, tu nám bude input priority left. Ne, right. Tak, dobra. Nemám od splittera. Potrebujem ten hub proste. Bez toho. Ale potrebujem aj ten landfill zautomatizovať. No dobra. Tu na to takisto treba vyfiltrovať. No. A mám Assembly Machine 2. Mám.
Tu je teda aj vodu. Tu mám vodu, čiže pumpu. Tých krašerov spravím, ja mám ale dva. Ako docela ide ten kol, ne? Není to také hrozné. A čo ten science tyhle? Normálne. A hýbe sa to. Jedna strana. Tá jedna vždycky stojí. To by chcelo. To by chcel nejak vybalansovať, aby robili všetky. Na to sa pozriem. Toto je takisto. No dobrá, splitter mám. Tak. A nevadí, proste to na to bude obmedzené tým koulom, no, jednoducho. To ide o to, aby to proste išlo aspoň nejakž takž. Na toto sa tu zaťaví, sa len toho koulu toľko nepotrebujem. No vlastne toto tam treba ešte pripojiť. Alebo počkaj, to radšej... No ešte tu naťaží. Tak tu radšej uberám tieto. To aj, dám aj toto. Už pekne ťaží ten stone. A ten kol... Čo s ním, tyho?
Nič nevidím. Nič nevidím, svieti mi slnko do okna. Chcelo by to lampy. Ty aj pačiach nakraftím. Nie je to niekde voda bližšie? Tu má je voda. Ja to zoberiem vodu. Tie trubky sú riadne dlhé. Jasne. A tak mám, budem mať stakovací na chvíľu. Nič, to chce ten olej, takisto, to znamená, že môžem vykraftiť toto.
Stone, aha. Piče, to je stone aj na to. Betón budem potrebovať. Čo je toto tým? Aha. Zaujímavé. A toto je tiež podlaha. Zaujímavé, walking speed 175, 150, 140, dobre. Toto aj potrebujem, toto som dal, toto som dal. Yeah, whatever. To
No. Stejně to nestíhat, jo. Spravím vo väčšom. Ale zase na druhú stranu na čo? Ja potrebujem ten stone. No. Ja to takto mu píči. Aj tak si myslím, že toto nepomôže. A hýbu sa všetky, ale... Toto to viacej ostatné. Mohol rovno potiahnuť ten pás, ne?
No, tak to bude zaujímavé, ale ten mol. Ty piče. Sa nám to komplikuje. Čo, tie červené budem asi potrebovať. Určite budem potrebovať červené. Na science. Silikon. A jak sa robí silikon? Aha. Ty piču. Stone formants, filtration plant. A to potrebujem... A čo potrebujem silikon? Silikon... Factory component, solar panel... Aha. Ale factory component na čo potrebujem? Aha, stakovacie insertery. No. Silikon zatiaľ moc nepotrebujem. Tak to som asi niekde v piči. Tak ale budem chcieť určite toto. Ale to až neskôr. Tie solar panely by som chcel, ale tak to nebude problém. To solar panely budem vyrábať mimo. A to zatiaľ nebudem riešiť. No, takže silikón nepotrebujem. To budem potrebovať všetko, určite, že engine by to chcelo. Toto. To je steel. Iron steel. Iron engine. Škáte pumpa, to možno ani nepotrebujem. Toto je steel. Iron. Toto je všetko iron. Toto tam dám. To je iba to city crafting, lampy. Chesty, keď už tam bude steel, tak chesty.
možno toto. Tu im. Také tam najskôr. Toto určite. Toto. To sme nestačí. Moc koleček tu mám potrebovať. Na čo mám? Na toto mám potrebovať kolečka. Steel kolečka mám určite potrebovať. Steel. Toto sú... Uvidíme to jedno. Postavím...
To zase chce iron beams. Ty vole.
Je to úplne ideálne, jo. To je pomalé. Pause.